Zmiluj sa, Pane, nad nami, zmiluj sa nad nami, lebo nejakú inú obranu nemáme, len túto modlitbu Ti ako svojmu vládcovi my hriešní prednášame. Zmiluj sa nad nami. Sláva Otcu i Synu i Svätému Duchu. Pane, zmiluj sa nad nami, veď Teba dúfame. Nehnevaj sa veľmi na nás, ani nepamätaj na naše neprávosti, ale aj teraz na nás láskavo zhliadni a zbav nás našich nepriateľov. Veď Ty si náš Boh a my sme Tvoj ľud, všetci sme dielom Tvojich rúk a vzývame Tvoje meno. I teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen. Požehnaná Bohorodička, otvor nám bránu milosrdenstva. V Teba dúfame, nedaj nám zahynúť, ale daj, aby sme sa skrze Teba zbavili svojich bied. Veď Ty si záchrana kresťanského rodu.